O imia Otca i Syna i Sviatého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Drodzy i vozľúblené bratia i sestry, dneska sme čuli slovo Christovo o tom, že keď sa Isus Christos približoval ku Jerichu, pri cesti sídil jeden slípej človek, ktorý keď čul, že prichádza Christos s učeníkami, neznal ani kto to je, ani kto prichádza, ale sa zaujímal i sa poprosil ľuďoch, kto to prichádza. I mu povili, že to je Isus Christos, i on skrikol: Isuse, syne Nazarecký, pomiluj mňa, sa zľutuj nado mnou. A ľudia, ktorí boli okolo, mu branili, mu prekážali, mu hovorili: neprosa, nekrič, nestrimuj, nezavadžaj. Ale on sa nedal odradiť. I išči veci, sa píše, volal. O što veci mu branili, o to veci kričal za Isusom. I potom, keď Isus Christos ho uvidil, hovorí mu, zavolal si ho k sobi i mu hovorí: a što bys chtiel odo mňa? I on hovorí, že bym videl. A Isus Christos mu hovorí: prozri, znamená viď. I on začal vidieť i Christos mu hovorí: tvoja víra ťa spasila. Mal víru. Nedal sa nikým odradiť, zastrašiť, ale víril. A všetky ľudia, ktorí to uvidili, sa píše, slavili Boha. Znamená, i on Boha našol, ešte aj totým ľuďom okolo pomoh proslaviť Boha. I z jeho príkladu môžeme vidieť paru veľmi dôležitých vecí. A perša je nerobiť tak, jak všetko. Keby sa on riadil tomu, čo mu všetko hovorili, ale buď ticho, ale nestrimuj, nevykrikuj, nevyrušuj, bo nikda nič nedosiahnu. Nikda by nič nedosiahnu, keby robil tak, jak všetko robia. Alebo ja mu všetko kazali. I toho týždňa jem čítal o jedných ľuďoch, ktorí dneska sú, on je siaštejník, ona je matuška, on je veľký architekt, v Moskvi sa stavia okolo 400 nových chrámoch i on mnoho z nich projektuje. A majú 7 dítí i robia veľkú takú katechizáciu, filmy vyrábajú, všetko možné. A on hovorí tak, že keď sa oprosili, že jak oni ku tomu došli, jak oni ku tomu prišli, že začali chodiť do chrámu, že vôbec uverili, a on hovorí tak: mali sme 30 roky, ešte sme boli ateisti. Nikto nás nenaučil, nikto nám neukázal. Ale mali sme jednu vlastnosť. My sme nechtili byť jak všetko a chtili sme znať, že čom. Čom hovoria, že Boh nie je? A čom ďalšie hovoria, že Boh je? A čom jedno do cerkvi chodiat a čom druhý cerkov prenasledujú? Oni si kladli otázky, nechtili byť jak všetko, všetko im hovorili, to sú hlúposti. A oni chtili znať, že ale jak to naozaj je. I tak spoznavali spokojní i hledali. I jak začali chodiť do chrámu, začali chodiť perše na Pasku i na Roždestu. A mnohí im hovorili, to stačí, však všetko tak chodiat. Mnohí tak chodiat na Pasku i na Roždestu. A oni povili, alebo chceme znať, že čom? Čom takto chodiť 5 raz do týždňa? A druhé chodiat 2 raz do roka, a tretí nechodiat nikda. I tak skúmali, i hledali, i úprimne toto spoznali, i vozľubili, i mnoho poslúžili, i mnohí čerez nich proslavľajú Hospoda Boha. Druhá dôležitá vec, čo urobil tot slípy, o ktorom sme čítali, je, že on bisedoval s Bohom. On volal na Boha,
On ho privolával, Boh sa ho prosil, on mu odpovídal, že što chce, što ho trápiť i tak ďalej. Tam bola doslova beseda taký, jak rozhovor s Bohom. A to je veľmi dôležitá vec. Znatý sa rozprávati s Bohom. Všetko mu hovorte. Što vás trápi, što by ste chtili, što by ste nechtili, čomu rozumíte i čomu nerozumíte. Všetko hovorte Bohu. S ním vysidujte. I tota matúška, o ktorej pred chvíľkom hovoril, keď vychovala deti, hovorí, že najkrajší a najdôležitejší okamih v ich živote bol, keď raz čula, jak ich syn, što si vo veľkom vysiduje v izbi. I ona rozmýšľať, no či dachto prišiel, lebo nebol doma nikto, len ona i on. Či dachto medži tom prišiel, či zapol radio, či nechápala, že što. I on što si tam vysiduje vo veľkom debata. I v totej veľkej debati dokonca vyšiel z izby, prešiel cez kuchňu i tak tam slovo ona začula, že Bože, ja toto si nedúmam, že to tak je, ale si dúmam, že to malo byť tak, ale keď pán rozdúmuje, tam mi povič, alebo vy daj znatý, i on tak s Bohom by si doval úplne proste smelo, odvážny, nechtiel sa Bohu protiviti, ale nechápal tak toto veci i tak proste od srdca Bohu hovoril. I ona si vtedy pomyslila tak, Bože, môj syn uvidel Boha. On keď s Bohom by si duje, on mu uvidí, on znať, že on je. I nie je to, nikto mu nekázal. Nezobrali sme ho za ruku, nepriťahli do cerkvi, tu teraz stojí a sa môj. Ale on už začal aj sám. Sám s Bohom sa rozpraviať a to znamená, že on už viriť. I vtedy povila, že to ja už je šťastná. I toto najväčší môj sen sa splnil a najväčšie dobro pre moje deti, keď tak aj ostatné a ostatné tiež po tej ceste prišli. Keď budú žiti s Bohom, ja sa už ničoho nemôžu bojati. Budú v dobrých rukách, budú znati, jak žiti, idú dobrým smerom, po dobrej cesti. Všetko je už výborný, je to skoro vyhraté, pretože oni už sú s Bohom, lebo oni s ním vysidujú. I tak skutočne nám treba sa naučiť s Bohom vysidovať. A poslednú vec, ktorú vám chcú povísť, je, že toto, što čujeme na kazni, što čujeme v Evangeliu, je treba v životi aj robiť, lebo inakšie to nič ku lepšomu nezmeniť v našom živote. Môžeme prechodiť celý život do chrámu a nič nám to nedá, keď neuveríme tomu, že naozaj toto je dobro, že keď tak zrobíme, bude to vyhra. Že toto vyrieši všetko naše problémy, treba tomu veriť. A nie je to ľahko. Jeden človek, ktorý už dneska je vladykom, biskupom, opisuje svoje detstvo i hovorí tak. Keď je bol chlopec ešte, mal jem duchovníka a čítal jem veľa knih a čítal také knižky cerkovné, Abu Dorofeja, to je taký jeden siatý dávny, ktorý veľmi krásne píše o Bohu, o poslušaní, o jaká je dôležitá poslušnosť, jaká je dôležitá pokora, o lásky. A jeho to strašne chytalo za srdce toho chlopca, ktorý dneska už je vladykom. A on toto všetko čítal, aj druhé knihy siatého Nikodýma, siatého Horca, Neviditeľný boj. Tak veľmi aj náročná knižka. I prišlo za tým svojim duchovníkom a mu hovorí tak, oče, vlastne ten otec duchovník mu hovorí, sluchaj, što čítaš? A vin mu hovorí, tak momentálne teraz čítam Avu Dorofeja a Nikodýma Sviatohorca, Neviditeľný boj. A otec duchovník tak sa zamyslil i mu hovorí, no, nečítaj toto, ja ti poviem, kedy to môžeš čítať. Teraz to úplne ochap, vôbec to nečítaj. Teraz, a vin už jak starý hovorí, ja jem sa pohoršil, úplne jem sa nazlostil, nahnieval. Što to za siaštenik? Što to za duchovník, keď vy mi zakázal čítati sviate knižky, sviatých otcov, ktoré tak mi srdcu môjmu hovorili, a vy mi teraz zakázal.
hovorí, jem ho ochabil, normálne prestal ku ňomu chodiť. Našiel si druhého duchovníka a jeden jeho učiteľ mu hovorí tak. Sluchaj, a čo miestí ochabil svojho duchovníka? A Vin mu hovorí, no pretože mi zakázal čítať knižky Avu Dorofeja, Nikodýma Svätohorca. A ten učiteľ, ktorý bol múdry, taký skúsený, mu hovorí tak, môj zlatý, a što v celej tej knižky Avu Dorofeja sa tam píše najväcej? Nie o poslušaní náhodou. Nie o pokory náhodou sa tam píše. A otec duchovný ťa jednu vec chtiel vyskúšať, či ho sluchneš a ty ho ochabíš. Ta na što čítaš? Ty prečítaš celú knihu 500 stránkovú o poslušaní a jednu vec máš sluchnutý a ty ochabíš duchovníka svojho, otca duchovného, lebo nie sme sluchnutí, no to na čo čítaš? 500 strán je spročítal, páči sa ti to, nadchýnaš sa a neznáš zrobiť nič z toho zrobiť. A tak veľa raz i nám sa stáva. My tu všetko aj čujeme, sa nám páči i všetko a nezrobíme. Hneď tej víry, že by sme sluchli Krista, ktorý nám tu hovorí, čerez Evangelie i čerez kazen. To nie sú slova ľudské. To sú slova Bože. Slova samého Syna Božoho, Isusa Krista, ktorom tu hovoríme. My tu nejakú teórii ani politiky nehovoríme. Isusa Krista hlasáme. I jeho treba sluchať, uveriť, keď budú mať ľubov, keď budú mať pokoru, keď budú mať poslušanie, dobrý pochodí v životi, treba tomu uveriť. Kto neuveriť, zle pochodí. Kto uveriť, dobrý pochodí. Aj keď by vám všetko hovorili inakšie, nezabudnite, všetko vám budú hovoriť inakšie. Ešte o jedných jem čítal toho týždňa, ktorý takisto prekrásne žijú, dúfam, že majú 6 dití a hovoria, že keď sme sa išli zobrati, všetko boli proti. I z jednej strany, i z druhej, i všetko kamaráte hovorili, tak što ste? A dobrý pochodilo. Nie treba dávať na to, čo svit hovorí, ani na to, čo ulica hovorí, ale treba dávať na to, čo hovorí Isus Hristos čerez naše srdce i čerez Sviate Evangelie. Nech Hospod Boh nám v tom pomáha, že sme i my prozrili, i videli, i chápali, i ľubili, i verili Hospoda Boha. Sláva Isusu Hristu. Sláva Hristu.